tak povedz nám, čo si nakreslila. Dokázala som si do kolekcie celného parku Áno, rôznymi technikami, ale najviac ma oslovil teraz akvarel. áno. A keďže som niekoľko dní strávila na Orave, tak ma inšpirovala krajina a urobila som aspoň 2 malé dielka. Áno, to je krajina Oravy, akvarel Marcelka Kaliská. Helenka má nové námety, ktoré predstavuje, ale nezavrhla ani kvety, ktoré tu má, ale všetko je to technika akvarel, akryl. Postav sa tam k tomu obrazu, dáko. Tak a ukáž niečo tam na ten obraz. To je dielo so sádrou kombinované, nie? Som dala názov vesmírnej perspektívy. Áno. To je najnovšie dielo Helenkino, ktoré bude pokračovať až smerom do Louvru. No tak ja som spravila takúto kolekciu novú, tak to ma celkom chytilo, volá sa to Zentangle, aj keď sú to malé obráždiky, ale také si myslím, že celkom milé. Aha, to je nová technika, ktorá sa nazýva Zentangle, no. A ja som práve vybrala také komornejšie, som si neuvedomila, že to veľký priestor, takže si nechávam tie väčšie formáty do radnice. Áno, výborne. A hore sú diela, ktoré sú aj staršie. Ale akvarel? To je akvarel, to je akryl. Áno. A to je olej, takže z každej tej chvíľky trošku niečo a niečo nové a niečo... Diela, vlastičky, dobre. Heleková sa predstavuje dielami, ktoré tu vystavuje. Tak môžeš tomu ísť bližšie a niečo povedať? Choď bližšie k tým obrazom. Prírodu, klasická technika. Prírodu, toto je z jesene, rybník, smutnou, to má tak oslovilo obraz. A toto je vlastne jarný rybník, tiež je to vlastne podľa skutočného stromu na suchom roku. Toto je zlistová, taký záber, to sa mi veľmi tak fascinovalo, také 2 stromy na horizonte. No a toto je tiež zlistovská krajina, toto tiež je jesenný obraz. No a potom ešte som si chcela vylepšiť náladu, tak som si len tak narýchlo namalovala markerume zimnú krajinu, to je taký prvý sneh, presvita aj tá tráva a toto taká krajina, taká nálada a celkom zima ma oslovila, zima sa trošku... Dobre, ďakujem. My sme sa s Mackom dohodli a tak sme sa dohodli, že tá kolekcia je úplne jednotná, komunikatívna, pričom naozaj je to len vtip, pretože Lacko tvorí samostatne a ja samostatne. Pripravil pavučiny, to sú banány, to je celý trz banánov, ktorý je málo známy nám na Slovensku. Toto je taká jeseň stromov a to som sa pokúsil robiť kvety, kvet v takom zvláštnom prevedení. Je to v každom prípade tiež zaujímavá. Kolekciu, no môžeš niečo povedať, no, o tej eukastike. Áno, to je práca s voskom na plátne. Tak, naša Danka Chrenková so svojimi dielami.
aj nejaká dámy s olejom. Velice mravný obrázok, hej. Dobre. Danky Chrenkovej. Moja obľúbená tematika sú postavy. Hej, tie postavy. Tie strojany sú horšie ako vešanie na stenu. No. No. To je ďalší obraz Danky Chrenkovej v tvorbe postavy. No môžeš tým obrazom niečo povedať? Teraz je to najlepšie. Môžem hovoriť čo, hej? Hej, a len tak ukazuje a zoberiem. Tento obraz som si namalovala pred 3 rokmi. Áno. Banka je to lepšie. A toto je také pozdravované, to bolo minulé na výstave. Áno. S týmto som sa dosť vyhrala, lebo je tam strašne veľa farbičiek. Áno, to je zložitá. Toto je už tiež To je vystavované, už čo bolo. vystavované. Áno. A tuto je Mexiko, máme. Mexiko. Šveclan. Ak sa mi bude chcieť, tak donesiem ešte aj tie one. Dobre, dobre, ďakujeme pekne. A ja Ďakujem. Ideme. No, Ľubo Dynaj so svojimi obrázkami predstavuje svoje diela. Ja som vodnár, takže som sa zameral na živé vodu. Toto je taký potôčik za Banskou Bystricou. Toto sú Vysoké Tatry. A tuto máme vodopády, tuto hľúčky, Bystré, Počkaj, ja to musím bližšie tie obrázky. Bystré pri Hriňovej. Vieš, to tak pomaly treba, aby to bolo Tady. dobre. A tuto na poslednom máme Morava z Devína Áno. a chodím často do Ostravy, tak Odra. Toto Odráž. sú také pereje a toto sú také meandre. Klasika, Ipel, pramení, pod Čiže Poľanou. riečné toky v prevedení Ľuba Dynaja.